Využite budúcnosť financií vo váš prospech. Vaši klienti už dnes hľadajú niečo iné, než pred 5 rokmi. Ďalším krokom sú Web3 financie. Ako finanční poradcovia dnes stojíte pred veľkým rozhodnutím. Buď budete súčasťou tejto transformácie, alebo riskujete, že vás iní predbehnú. Nemyslím si, že by sme mali opustiť všetko, čo poznáme. Mali by sme postupne integrovať nové možnosti do existujúceho sveta. Pokúste sa porozumieť, ako funguje Web3, blockchain, DeFi, ako ich môžete využiť na rozšírenie svojich služieb. Náš prístup je praktický a orientovaný na vaše potreby ako finančných poradcov. Budete schopní orientovať sa v komplexnom portfóliu, pohotovo a odborne odpovedať vašim klientom, čo prirodzene zvýši vašu reputáciu a potenciálne rozšíri záujem o vaše služby. Tradičné a decentralizované financie už nie sú dva oddelené svety. Dovolte mi pomôcť vám zorientovať sa v správe digitálnych aktív, nákupe prvých tokenov alebo staking programov.